Jai Gurudev. Dnes sa budeme venovať ďalšej zo 7 prednášok karma. Môžeme sa na karmu pozerať ako na kozmický zákon. Všetko je cyklické. Aj atma, naša duša, mení staré telo za nové. Naša identita, pohlavie, rodinný stav, práca sa v každom živote menia. Predstavte si život ako jednu epizódu zo seriálu mnohých životov Atma. A práve karma vysvetľuje jedinečnosť každého človeka a dokonca aj jeho pohľad na svet. V podstate sme duchovné bytosti zapletené do materiálneho sveta. Ako lepšie pochopiť karmu? Vezmime si na pomoc Bhagavad Gītu, 4. kapitola, 16. verš. Čo je konanie? Čo je nečinnosť? Dokonca aj múdri sú z toho zmetení. Vysvetlím ti teraz, čo je konanie. S týmto poznaním budeš oslobodený od utrpenia. Čo sme sa z tohto veršu dozvedeli? I múdri sú zmetení povahou činu. Tak, aké by mohlo byť jednoduché vysvetlenie karmy? Mohlo by byť také, že robíme veci a tie majú následky. Keď chceme ísť do hlbšieho vysvetlenia karmy, povieme si o 3 druhoch karmy. Prvá sa volá sančita karma. Je to akýsi bankový účet všetkej karmy za všetky životy. Ďalej je tu prarabdha karma, s ktorou sme sa narodili. A prišli sme ju spracovať v tom konkrétnom živote. Posledná je agami karma. Je tá, ktorú si tvoríme počas života, keď ju žijeme a následne sa pridá na náš bankový účet karmy. Ako si v praxi predstaviť fungovanie týchto 3 druhov karmy? Pokúsime sa o to použitím príbehu. Raz dávno žil mladý pastier menom Arjuna. Bol dobrým chlapcom, ale často bol plný pýchy a zneužíval svoju silu. Jeho sančita karma bola plná nezodpovedných činov, ktoré sa nahromadili počas životov. Jedného dňa, keď sa Arjun vracal domov, stretol ustarosteného starca, ktorý sa mu s plačom zveril. Starý muž trpel veľkým hladom a prosil Arjunu o jedlo. Arjun, naplnený prarabdha karmou toho života, si uvedomil, že teraz má príležitosť napraviť svoje minulé chyby. Rýchlo vbehol do dediny a priniesol chudobnému starcovi jedlo. Jeho agami karma sa stretla s prarabdha karmou a prehovorili do jeho srdca. Arjun pocítil hlbokú spokojnosť a radosť, keď videl úľavu na tvári starca. Od tej chvíle sa Arjun rozhodol žiť život zodpovednosti a dobročinnosti. Jeho sančita karma, ktorá bola doteraz negatívna, sa postupne menila na pozitívnu karmu vďaka jeho činom a úsiliu. Čo nám z tohto príbehu vyplýva? Že každý z nás má schopnosť takýmto spôsobom ovplyvňovať svoju budúcnosť. Je to ako keď do nádoby s červenými guľočkami začneme prihadzovať modré. Čím viac modrých guľočiek prihodíme, tým modrejšia sa fľaša bude zdať. Rovnako je to s karmou. Čím viac dobrých skutkov budeme konať, tým viac takejto karmy si vygenerujeme. Ako sa teda pozerať na karmu? Karma nie je osoba, ale zákon, ako napríklad gravitácia. Neposudzuje ani rozlišuje. Čokoľvek si myslíme, hovoríme a robíme, tvorí karmu. To prináša naše budúce skúsenosti a zážitky. Karma ako taká nás nemá učiť, ale dáva nám skúsenosti, zažitie a tie nás učia. Čím viac sme si vedomí svojich myšlienok a skutkov, o to lepšie dokážeme uchopiť život a následne, nepriamo, aj karmu. Čo vysielame, to dostaneme. Ak by sme sa však podniesli na identitu, mysle a ega, ako to dokážu veľkí svetci a jogíni, uvideli by sme, že nie je všetko iba dobré a zlé, ale všetko iba je. Ako my
mi v živote pomôže to, že rozumiem, čo je karma? Nie všetko je také ľahké a jasné, ako sa na prvý pohľad zdá. Napríklad životná trauma môže človeka posunúť vpred a bohatstvo ho zas môže zničiť. Ako to, že zomrie bábätko, alebo že sa niekto narodí s postihnutím? Ako to, že niekto je násilník a niekto je obeťou násilia? Odpoveď je náročnejšia než 10-minútové video, ale v krátkosti by sme mohli povedať, že je to zmes minulej karmy a súčasnej slobodnej vôle. Prečo si nepamätáme minulé životy? Vždy sa rodíme tak, aby sme sa v živote čo najlepšie naučili to, čo sme si vybrali a potrebujeme v tom konkrétnom živote. Najmä tomu, že sme sem prišli naučiť sa súcitu. Je možné, že sa narodíme práve človeku, ktorý nás v jednom z minulých životov týral a bol ku nám zlý. Ako by sme dokázali prirodzene cítiť súcit? Asi len s ťažkosťami. Ak si však nepamätáme minulé skutky myslov, môžeme sa učiť s čistým štítom a tak eliminovať aj svoju karmu z minulých životov a pracovať na tej, ktorú sme si prišli spracovať v tomto živote. Čo tvorí karmu? 5 elementov. Prvý, avidia. Keď považujeme dočasné za trvalé, napríklad toto telo. Po druhé, asmita. Falošný pocit identity, naša myseľ. Po tretie, raga. Vášeň k materiálnym veciam, čo môže spôsobiť aj pripútanosť. Po štvrté, dvéša. Nenávisť k materiálnym veciam. A posledné, piaté, apinivéša. Lipnutie na živote a strach zo zmeny. Aké je riešenie a správne naloženie s karmou? Opäť si pozveme na pomoc Bhagavad Gítu. Tentokrát je to 2. kapitola, 47. verš. Máš právo na konanie, ale len na konanie, nikdy na výsledok. Nech plody tvojej práce nie sú tvojim zámerom. Rovnako nedopusti, aby si sa pripútal k nečinnosti. Vezmime si príklad, že sme v práci a vynaložili sme všetko úsilie, aby bol nejaký projekt úspešný. Ak napriek tomu nie je, alebo ak je, nemali by sme sa pripútavať k výsledku. Tými si totiž tvoríme karmu. Riešenie ani nie je nekonať. Ako sme sa z tohto veršu dozvedeli, riešenie teda je konať najlepšie ako vieme a nepripútavať sa k výsledku. A k tomuto riešeniu chceme pridať k bhakti, činnosť vykonávame ako modlitbu. Odovzdávame ju Bohu ako náš dar. Čo nám ešte môže pomôcť v práci s karmou? Pravidelná sadhana, čiže duchovná prax, ako napríklad Atma Kriya Yoga, Om Chanting, Puja, čantovanie, kirtan. Spôsobov je mnoho. Je potrebné uvedomiť si svoju duchovnú identitu. To, že nie sme toto telo, nie sme naše strachy. A ďalej nám pomôže aj štúdium, ako napríklad Bhagavad Gíty. Dozvieme sa z nej, čo je stav úplného zrieknutia sa sveta, ako ovládneme myseľ a zmysly. To nám prinesie skutočnú slobodu. Ako takýto človek koná? Skutočný jogín sa zapája do činností sveta. To znamená, že nie je neaktívny, avšak nie je k ním pripútaný. A takto si netvorí karmu. Žije pre službu druhým, čo môžeme nazvať aj loka sangraha, blaho sveta. Na záver tohto videa by som vám dala jedno varovanie. Nesúďme druhých, lebo nevieme, kto sú a čo si vnútorne prežívajú. Ani nevieme, prečo sa im tieto veci dejú a prečo konajú určitým spôsobom. Veď aj svetci zažívali veľké ťažkosti. Verím, že toto video vám pomohlo pochopiť, ako funguje karma, i keď je to veľký komplex. Ďakujem za pozornosť. Jai Gurudev.